zobudiť pána. Vstávaj! No vstávaj! Otváň! Ruky boskávam. Milosť paničky. Ešte len ráno a už je na cengeli. Boh vie, ktorú vypustil zadnými dverami. Istotne a mal. Vojna stárne. Veď jej už ide na koľký rok? Na štvrtý? No prosím pekne. Ale my sa nemusíme sťažovať. V mojom obchode je všetkého dostatok, tak som chlap na správnom mieste. Pravda, že ste majster. A ste moji zákazníci? Sú majster, sú. Tak, milí zákazníci, ráčte ďalej. Počkaj. Ale ono, tovaríš. Počkaj, daj ich do rychtiku. Pekne ako na spoveď. A čo by ste napríklad chceli vy, pani vdova? Ja? Nie som vdova. Tak ona nie je vdova. Čo trepeš? Si vdova. A ako dlho sa už neozval ten váš z frontu? 38 mesiacov. No, prosím, pekne. Tak vie ľúbiť iba slovenská žena. Muž sa jej naposledy ozval pred 4 rokmi a ona mu je stále verná. Čo ty na to, najcúbko? To už hej. Počúvaj. A mňa by si nechcela. Prestaň, ja chcem múku. A ja chcem múku. Začnite vysluhovať! Robota nám doma stojí. Majku, čo to je? Ticho! Čo to má byť? Daj pekne do rytiku. Pozri sa. Myslíš, že ja som menej ako tvoj muž? Myslíš si, že ťa neobrobím ako takýto hlavka? Prestaň, to nie je tvoje. Tu je všetko, majstrové. To je ono. Do knižky koncom mesiaca ti splatíme. A čo som ja, lacný Jožko? Ja som Jozef Lendacký, obchodník. A dnes dávam len za hotové, z ručky do ručky. A kto ti teraz zaplatí peniazmi? Čo ste sa už všetci zbesneli? Potrebujeme dať čo žrať. A čo? Ja môžem za to, že sviňa prišla na tento svet ako sviňa. Ja som obchodník. Treba sa vedieť dobre narodiť. V mojej kase sú všetky peniaze rovnaké. A hovno ma je potom, čie sú. Pán Horár, že im treba ťa nekohľať. Dobre, pán Horár. A čo? Varí jastra? Nie, žába. To sa